Takže čau, tu ja vítam u ďalšieho videa. A toto je video z Minecraftu. Takže, ako vidíte, nevolám sa už Steve, ale volám sa Darček 123, čo ladí k môjmu skinu. Ale dneska tu nie sme preto, aby sme hodnotili moje skin komba. Dneska sme tu kvôli tomu, aby sme si tu založili nový svet. Samozrejme survival. Samozrejme, tuto sa budem snažiť dohrať Minecraft, no keďže ja som ešte nikdy Minecraft nedohral, tak si tam prejsť tu na easy. Svet bude infinite, áno, infinite. Respawn radius trebárs 6. No a activate chest, to je čo? One moment. Len si tu dám toto, aby mi nevypadali veci, lebo som poseroutka. Takže show coordinates. Show coordinates. One moment. Takže hotovo. A môžeme ísť, ale na to bude aj viac sérií. Takže môžeme ísť. Proced. OK, takže teraz sa mi to načítava a kde sa spawneme? Samozrejme je to Minecraft Bedrock. A ako ste si všimli, toto je môj skin. Takže, čo je začiatok Minecraftu? Vyťažiť si drevo. OK. Nebojte sa, s trollmi som ešte neskončil. Ale možno skončil, teda ak niekto odhalí, že ho trollujem, tak to bude extrémne zle. Ale teraz si tu zahráme normálny Minecraft. Takže toto. A potom mám už pripravené aj druhé video. Takže môžeme ísť na to. Aj si hovoríte, tam nedočiahneš. Ja vždycky vykopem celý strom. Tu. Ja vždycky musím dostať all dreva. Takže mal to sebe 10 dreva, takže 10 x 4 to je 40, takže 40 dreva, OK. A správne, OK. Takže crafting table si takto, boom. A samozrejme, ako ste si všimli, tak ja sa tu snažím po prvýkrát dohrať Minecraft. Alebo zabiť vidra. Takže poďme na to. Hodila by sa mi lopatka, aby som potom nemusel ťažiť s tým, takže lopatka, OK. Ťažím to lopatkou. Toto budem musieť asi zostrihať. OK, takže v tomto dieli chcem spraviť to, že aby sme už mali bydleničko. Takže tuto už je na rade pickaxe.
Samozrejme, nebude to, lebo ja to mimo kameru aj trošku zlepším. Toto bude iba provizorné. Na budúcom dieli vám ukážem, čo som pokročil, takže hlavné, čo je teraz. Zabiť ovce. Takže ešte potrebujem jednu vecičku. Trapdoor. A vy si hovoríte, ty si blbec, prečo craftíš trapdoory. O chvíľu uvidíte, prečo craftím trapdoory. Pretože keď mi budú chcieť zničiť toto, tak oni mi to zničiť proste nebudú môcť. Dobre, špatne. Bum, bum. No, skvelé. Takže teraz, bum. No, a teraz je to. Teraz je ten problém, ale vlastne je to easy, takže prakticky vždy bum spravím, toto proste, bum. Bohužiaľ budem musieť stačiť toto, ok, cez to dokážem prejsť, ok. Takže ovce. Ja sa vám ozviem, keď budem mať 3 vlny. Takže, ok, takže mám svojich 5, našťastie 5. Mám 5 vlny, o trošku som si dodal viac. No a teraz, kde má svoj dom? Ja viem, že som si to označil s drevom, áno, takže niekde tuto. Ja sa vám ozvem, keď si nájdem dom. OK, takže nenašiel som svoj dom, takže tak nič. Môžeme ísť na to. Bum, bum, bum. Tak bum, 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 bum. OK, takže toto je iba do pekla. Bum. Bum. Posteľ. A ešte z toho, čo mám tu, ešte niečo spravím. Bum, bum. Bum. Bum, bum. Bum. Takže je to a ja, ako som hovoril, si to zlepším. Už na 100% nebudem tu bez tohoto, bez armoru, takže zatiaľ čau.